Čaute motorajdiaci, zdravím vás z druhého dňa KTM Adventure Rally 2019, tuto v Bosne. Dneska máme teda za sebou druhý deň jazdenia, hneď takto, jak som prišiel sem do tohto centra, tak vám natočím krátke video z toho, čo sa tu dialo dnes. Vyrazili sme znovu ako tá istá skupinka do pekného počasia ráno, šotoliny, terény, všetko sa to opakovalo, následne sme sa presunuli ďalej od tohto, dneska sme mali naplánovanú etapu cez 200 km a bolo v nej viacero zaujímavých vecí. Na nešťastie sa pritrafili nejaké drobné pády poľských kolegov, jeden mal problém s prednou pneumatikou, že mu utekal trak a druhý spadol teda, takže sa naša skupinka od dvoch ľudí trošku zmenšila, inak sme stretávali po ceste pomerne už viacej problematických vecí, ľudia proste trošku sú už aj unavenejší a robia možno chybičky, alebo aj technika má nejaké problémy. Perfektnou časťou bolo, že sme prekračovali rieku, ktorá rozdeľuje Bosnu a Hercegovinu, takú hraničnú, a úplne najlepšie na tom je, že tam prišiel v tom čase Chris Birch a Laia Sanz, ktorí jazdia vlastne tieto trasy. Vlastne náš guide nám teda dohodol, že by sme sa s nimi chvíľu zviezli. Tak som dneska, priatelia, zažil takú vec, že som žral prach Chrisa Bircha a Laia Sanz a musím povedať, že to bola pecka. Išiel som za Chrisom, koľko som vládal, samozrejme natočím, mám to natočené, pevne dúfam, verím, že vám to ukážem, ale je to vždy radosť sledovať majstra pri akcii. A ako som naháňal Chrisa, tak za mnou som strašne blízko počul nejakú motorku a na toto tu celý čas nesom zvyknutý, lebo nikto ma nejako takto blízko nesleduje. Stačil jeden taký letmý pohľad doľava a to bola Laia. Takže potom ma obehla aj ona. A fakt som si to užil. Viackrát potom zastavili, počkali nás a dali mi viac menej šancu, aby som sa priblížil. Toto bol jeden z perfektných zážitkov dňa, rozhodne. Tak sme prišli na miesto, kde bol obed a zase jedno horské jazero. Tam boli parádne vysoké kopce, parádne výjazdy, hore zasa tá vlajka. Tam sme si to super užili. Tie výjazdy. Tam som si aj vymenil so svojím guidom, s Joachimom Saverom, on mi ponúkol jeho motorku Erko. Je to Erko, ktoré bolo na Merzuga Rally, ale ináč že úplne že sériové, len malo lepšie pneumatiky, ale Erko. A tak ako som presadol z motorky na motorku, tak bol to rozdiel, bol to rapidný rozdiel. Tým nechcem povedať, že táto motorka je zlá. KTM to vymyslela a postavila veľmi dobre. Toto tu je cestovná motorka, travel bike, ktorá je schopná tento všetky terén prejsť úplne že perfektne, a Erko je fakt akože offroad rally bike. Samozrejme, že by som si radšej ja doprial Erko, na druhej strane pre mnoho ľudí bude základná verzia plne dostačovať, a keď sa bavíme o tom, že kde sa z ňou dá výsť, tak úplne všade tam, kde na tom Erku ide, len o to, tie rozdiely spoznáte, keď začnete poriadne tlačiť na pilu a nakladať, a hlavne ten podvozok, ten je to, čo je rozdiel. Takto sme teda prišli na ten obed. Tam bol napríklad parádny strmý výjazd, nezaváhal som ani chvíľu. Hneď som si ho dal hore aj dole na tejto normálnej verzii. Fakt perfektné. Nemôžem na ňu povedať jedného krivého slova. Po obede však sa situácia zmenila a prešli sme do terénu a nám to povedali, že nás čaká trochu endura. Neuveriteľné, šmiklavé, blatisté úseky, kopa blata, brodov, niektoré blata fakt akože hlboké, do toho strmé výjazdy na tých mokrých kameňoch, keď máte ešte pneumatiky od blata, došlo aj k nejakému tomu tlačeniu. Tam je prvýkrát, keď som začal rozmýšľať o tom, že vyskočím z rally modu, v ktorom jazdím celý čas, odkedy som tu. V tom rally mode je tá motorka neskutočne ostrá, neskutočne ide za tým plynom, čo sa mi páčilo. Rozhodne sa to ale nepáčilo tej zadnej gume. Nikdy by som neveril, že TKC-čku zničím tak, ako je to tu za 300 km. Tá guma je už na odpis teraz, ešte zajtra s ňou musím nejako dojazdiť. Tam som prešiel potom v tom endurovom teréne do toho offroad módu a to hneď zrazu máte pocit, ako keby vám niekto zobral 10-15 koní z tej motorky. Je to fakt veľký rozdiel, ale hlavne je rozdiel v tom, že pri rally móde je to proste malý pohyb a hneď to ide, a pri offroad móde máte oveľa pomalšiu reakciu, dlhšiu dráhu, čiže musíte viac. A krásne tá motorka zabera. Čo ma nebaví zase v tom rally móde, v tom offroad móde, je v tom, že sa mi furt zapína teda trakčná kontrola. Taká cestná trakčná kontrola, a tu moc nemusím.
V rally mode je úplne iná trakčná kontrola, ktorú si rýchlo viete nastavovať tými šipkami hore a dole, ten slip control, a tá funguje úplne parádne. Tá na 5-ke si užívate skvelé drifty, čiže na jednej strane sa mi páči rally mode, ale v tom endurovom teréne to nebolo to práve orechové. Ako sme išli do toho endura a do toho blata, tak som si prepol ten offroad a bolo to super. Následne nám začalo pršať, následne sme jazdili mokrú travu, mokré terény. Výhoda bola, že sa nám neprášilo, nevýhoda, že sme takto zasvinili celú motorku, ale inak presne takto má vyzerať adventure bike, o tomto je dobrodružstvo. Ten dáž, to je proste súčasť hry a to k tomu proste patrí. Ďalší parádny deň za mnou, plný jazdenia. Teším sa na sprchu, teším sa na nejaký večerný program, ale hlavne ešte musím teda predtým spraviť toto video a nejaké informácie pre vás. No a zajtra by nás mal čakať taký už trošku viacej oddychový deň. Treba dať motorky dokopy, vyčistiť, prezuť a nasledujúci deň už budeme cestovať domov. Toľko odo mňa, dneska krátka správa z Bielašnice, z Bosny a Hercegoviny. Pozdravuje vás Avia. Čauko.